Čo si robil posledných pár mesiacov? Pár mesiacov? Odkedy sme sa stretli? Kedy sme to boli? V januári naposledy? No a odtedy, cestujem, jak furt. Hej, február celý som bol v Austrálii, v marec som bol na Novom Zélande, takže teraz si na Slovensku. Teraz som na Slovensku, ale budúci týždeň asi idem do Grécka teraz na... To je smola, že si na Slovensku. Bohužiaľ som na Slovensku, takže... Igor je Spišská, Bratislava, Praha, No. Prešov. No, stop. Ale necestujem tak, každú chvíľu je tak, kde. Jeho zastihnúť je problém. Vždy v akom časovom pásme si, hej? No a naposledy si naháňal kengury, nie? Naposledy som naháňal klokany presne a potom som jazdil na karavane po Zélande, takže... Hej, takže... Ešte tak teraz už to brazdím s priateľkou práve, respektíve so snúbenicou už. takže to asi tak, takže už to brazdím takto, ale predtým som cestoval sám, no. Vlastne som začal cestovať takto nejak veľmi viacej, som začal cestovať asi v 2018. Vidíš, že byť peniazy už si na Slovensku. To už je to neobmedzené zase. Ja som od počul, že si strašne veľký cestovateľ. Hej. Takže my sa poznáme strašne krátko. Na prvýkrát sme sa videli asi, kde to bolo? V Bratislave, ne? Keď sme točili prvé podcasty s Albertom aj s Petrom. Presne tak. Petrom sem nádol, ne? Hej, ale nevideli si nás skôr? Na Top Covers nebol si? Á, Top Covers, ale to som ho nevnímal, to som bol pracovný, ne? No však jasné. On vtedy bol inkognito. Presne tak, to sme neregistrovali samo. Za investora. Presne tak. No a potom sme sa videli, keď sme točili túto akciu. No, tam keď sa sme prejde. točili ten super drahý kameň. Presne. Na super neznámom mieste. Pri super neznámom hlavnom meste. O ktorom som tiež vôbec nič nevedel. O ktorom som nič nevedel, ale ani my sme nič nevedeli. Čakali sme, že to dopadne dobre. Igor je na to expert. Ale hlavnou témou dnes je Filipové cestovanie a skôr. Čo vy sa poznáte, skáďa sa vy dva poznáte hlavne. Lebo ja som sa spoznal z domu. S Filipom cez teba. Jak sme sa dostali k sebe, no. Tak ako s Filipom už intenzívne sa poznáme. Koľko máš rokov? 30. No už 30 rokov sa poznáme. Ja v podstate. Renky mení? Nie, nepamätám. Asi nie, ale... Ja som ešte bude. Ja budem nemôžem meniť. Teraz moje som však. A porovnávali sme si, že kto čo. Kto čo robila. Kto tam vymaloval čo. Spolupracujeme od nejakých tvojich 13, ne? Hej, asi tak, no. Ty si už bol prvý zamestnávateľ. Ako klasický prvý zamestnávateľ vždycky. Za skúsenosti. Vlastnú rodinu si zneužil. Za skúsenosti, presne. Ja, a potom koľko som dostal? Som dostal tak po pár 20 eur som dostal. To ešte eura neboli. Ale ešte neboli eur? Hej. 20 korun? Ja, to... No, ale ja myslím, že už už v eura si robil. Počkaj, ale nie, skôr v 2009 prišli eurá a my sme po 2010 sme museli dostať. Aha, okej. Ja to už si v eurách robil. 15 rokov dozadu, no, tak to dáva mysel. Hej. Fyzická práca. Hej, no tak som presne, som... Chodil do báne? Ja som bol... Ja som bol práve na... A neviem ani, čo to bolo to prvé, to som sháňal nejaké tie e-mailové databázy, si myslím, že som plnil. Hej, ja som myslel, že šperky boli prvé. No ako pre šperky. Pre šperky ja som sháňal do e-mailovej databázy, to už by teraz neprešlo asi GDPR. Ale v podstate som nedobrovoľne plnil newsletter. Bez toho, aby to niekto odklikol a prihlásil sa, tak vlastne mu chodili maily. To klikal, hej? Presne tak. To bolo, tak to bolo 15 rokov dozadu, to sa dalo ešte. Ročná brigáda, ne? Hej, tak to som mal takto presne za 20 eur na mesiac, 10 000 e-mailových týchto dodať, takže koľko to vychádza? Ani ne 2 centy na e-mail. Neviem, ja si to nepamätám, ja si pamätám úpravy fotiek. Ale väčšina je AZ, hej? Väčšinou AZ. Hej, napokedy si to bolo dosť super. Tam je svodka. No a potom vlastne ja som sa dostal akoby na filmovú strednú školu
tam sa dostal človek koľkých, 14 som tam asi prišiel. Takže potom presne tým som pracoval akože s Igorom, že som retušoval nejaké fotky, ako čo už sme mali nejakú, pretože ostatní kamaráti ako spolužiaci sa učili aj na gymnáziu nejaké klasické predmety, my už sme sa tam učili tieto Photoshopy a premiéry a tieto, takže presne zase za skúsenosti som nazvaný takto nejak aj pre, no áno, tak vlastne Igor to tak nejak vynahradil vždycky. On ťa vypásol, No a to boli presne tie šperky, tam som retušoval Matejovi, potom pre Crash sme už nejaké robili, Agave 9 sa robili nejaké také letáčiky, no? Letáčiky, áno, aj rebranding už sme skúšali spolu, ale ešte vtedy také tie reklamy, Vedec a podobné. Joj, hej, no. Takže, tie boli dobré, no. Takže také reklamy presne ako čo sme si tak na kolene urobili. A potom po škole ja som sa dostal do Prahy, kde som, pretože tie filmy ma bavili, takže som sa dostal do Prahy, takže som sa prepracoval od natáčania reklám až po Netflixové seriály a Amazon Prime a tieto veci. Že som to robil asistenta režie, čože? Si pozrel. Po natáčení už som ich nepozrel, už som scenár mal prečítaný, takže takto, ale presne od asistenta nejakého runnera, tak som sa vypracoval na asistenta režie presne na týchto veľkých amerických projektoch. No a potom jedného dňa, tak nejak som si povedal, že by som chcel cestovať, že som si chcel ono to bolo trošičku, ja som tam mal taký ťažší rozchod a tak nejak som sa zbalil, odišiel a som spával u kamošov, taký kvázi bezdomovec, hej, že som spával iba u kamošov na gaučoch, vlastne jeden batoh, čo som mal, tak som si od tej ex-priateľky zbalil a odišiel. A ak som tak prespával každý druhý týždeň u iného kamoša na gauči, vlastne som nič nemal. Ja som bol rád, pretože som ležal na takom gauči obyčajnom, čumím do stropu, nemôžem zaspať a vravím si, ty kokso, ja mám koľko som mal, 23 rokov asi, ja neviem, však ja nemám vlastne nič, ale ako v tom dobrom, že vlastne ma nič neťaží, že som nemal hypotéku, nemal som nejaký byt, auto, žiadne záväzky, deti ani nič. Ten jeden batoh, čo som mal. Batoh plný peňazí z Netflixu. Plný oblečenia. Ako niečo som mal našetrené, to hej. Ten jeden kufor, čo som mal, tak vlastne si rajím, že môžem konečne vyraziť tam, jak som chcel precestovať svet, že som konečne slobodný ako. Tak som sa zbalil a vyrazil som presne. No a vyrazil som tak, že som nakoniec, ani som nevedel, ako dlho idem. Iba som, nie, ako chcel som ísť, mal som jedného kamaráta na natáčaní, čo hovoril, že Kostarika je geniálna akoby krajina a že on tam žil, neviem, asi 4-5 rokov a že tam iba celý deň vlastne, že jeho režim dňa bol presne taký, že sa zobudil ráno, dal si brko, potom potrénoval trošičku nejaké surferské lekcie, potom išiel sa vyspať zase, večer pracoval na bare v nejakom hoteli alebo niekde a tam nejaké turistky pobalil, hej, a ráno zase od začiatku proste surferské lekcie, trošičku do toho zábavy a tak. A si hovorím, OK, to znie super, to by som mohol ísť ako skúsiť. Tak som letel pôvodne do Kostariky a tam som presne akoby začal, ja som nevedel surfovať, takže som nič takéto nerobil, ale začal som chodiť po tých pobrežiach a spoznával som hrozne veľa ľudí. To mi prišlo strašne cool, ja som tam objavil, ako funguje hostel, že si vlastne spíš v jednej miestnosti aj s 8, 10, 20 ľuďmi, záleží, aký je ten... To nemáš až také šťastie väčšinou. Až také šťastie väčšinou človek nemá. Ale tam som pospoznával a povedal som si hlavne, že celý ten rok, minimálne rok som si povedal, že budem cestovať a nakoniec som to dodržal, som cestoval rok v kuse, že budem taký yes man, hej. Že budem proste, na všetko budem hovoriť áno. Ktokoľvek sa na čokoľvek opýta, že či nechcem, ja neviem, ísť na tamtú party, či nechcem ísť tam skúsiť niečo, alebo tam dať čo vidieť, tak vždycky poviem, že áno. A tak som si presne som tam spoznal nejakých Španielov, respektíve Mexičanov, čo už hovorili po španielsky. Ja som nevedel ani po španielsky, ani nič. To som sa iba učil, som sa v lietadle cestou do tej Kostariky naučil, že ak si vypýtam pivo a záchod.
A Základ. základ, presne. Pivo a základ. A ešte som sa chcel nejaké, to bolo ešte tiež vtipné, vlastne som sa v tom lietadle ešte naučil nejaké číslovky, ne? Si rajím, že predsa tam prídem, tak budem si chcieť aspoň nejaký rohlík kúpiť alebo dačo, že tak keď sa opýtam, že koľko to stojí, tak aspoň keď mi povie, že 1, 2, 3, 4 doláre, aby som vedel, nebol za debila. Tak som sa naučil presne tieto číslovky, ja neviem, asi od 1 do 100 možno som sa naučil. Lenže to bolo to, že v Kostarike je tak slabšia mena, že vlastne tam každá cena, aj obyčajný kus rohlíku začína na 1000 niečo, vieš. Takže som trošičku hneď prekvapený, že mi to bolo na hovno, no. Naučil som sa, ale do 10 a začalo to tisícky. Začalo to tisíckami, presne, takže. No ale skrátka, tam som spoznal, to zhrniem to, tam som spoznal nejakých Mexičanov, ktorí mi povedali, že Mexiko je geniálne a že by som tam mal ísť. Tak si neviem, OK, tak som preletel do Mexika a tam som to začal, pretože v Kostarike to bolo všetko hrozne lacné, hej. Vlastne všade celá tá Južná Amerika je hrozne lacná, ale vlastne som si uvedomil, že keď chcem toho precestovať čo najviac, že mám iba niečo nasporené, neviem koľko to ani bolo, ale myslím si nejakých 200 000 českých asi som mal, neviem koľko to je v eurách. 8 000. Asi 8 000 eur? Cirka. No, tak som si myslím, že som si 500 eur hneď odložil. Nie 500 eur, 50 000 českých, to sú 2000 eur. Som si odložil hneď, že na to nebudem šahať, to je proste rezerva núdzová, ktorá keď sa vrátim niekedy naspäť do Prahy, tak budem odnovu potrebovať si niekde prenajať byt, zaplatiť nejakú zálohu, niečo také. Takže som vlastne mal 6 000 eur, s ktorými som ako si povedal, že môžem hospodáriť. A bolo mi jasné, že môžem chodiť do 5-hviezdičkových hotelov a budem doma bez peňazí za týždeň, alebo pôjdem proste low budgetovo, dobrodružnejšie a vydržím možno aj ten celý rok. Čo vlastne nakoniec prezradím, že áno, dopadlo to. A teraz som začal stopovať, jazdiť stopom, začal som spávať na couchsurfingu, čo bolo tiež super, že vlastne, neviem, či to poznáš, ale je to... Ešte si to nespal. Nespal som na tomto gauči ešte. Tak lebo... Ty ma vyhoď na dĺžku. Taký gauč. To nie je taký gauč, akože, jak ty máš na mysli gauče. To je normálne, že spíš u niekoho doma, vieš, že máš stránku, máš profil svoj, ako dajme tomu na Facebooku, tak máš tam profil, že ahoj, som Filip, cestujem teraz Južnou Amerikou, na Slovensku, som zo Slovenska, žil som v Prahe, točil som filmy, spoznal som takú a takú hviezdu a tak. Nie, že tam máš zaujímavé o sebe napísané, čo ich môže zaujať a pozvať, oni ťa môžu na základe toho pozvať, že super Filip, ja si práve v tomto meste, alebo ty tam píšeš, buď si zdieľaš svoj trip, že ja neviem, od 5. do 10. som v tomto meste, od 10. do 12. chcem byť v tomto meste, máš to verejne a oni ti môžu napísať, že môžeš prespať u mňa, rád ťa poznám, alebo ty... Čo? Funguje to dobre? Fungovalo to perfektne. Alebo ty môžeš oslovať, fakt som prešiel úplne každú krajinu vlastne zadarmo. Som toto. Ako je tam také... nájsť. Čo? Aj mu dali nájsť. Áno. To je, ale počkaj, k tomu sa ešte dostanem. Alebo môžeš ty osloviť ľudí, že oni majú profil, vieš, že ahoj, som Juan, taký a taký a bývam v tomto a v tomto meste a mám voľnú, buď mám voľnú miestnosť, alebo mám voľný gauč v obývačke, alebo ti iba nafúknem nejakú madrac proste, tak kde, vieš, že akože je to rôzne úrovne máš. No a takto som vlastne cestoval presne. Je presne, ako už Igor naznačuje, aj niekde mi dali nájsť. Toto není vôbec jedlo alebo niečo, to není vôbec akoby súčasťou a není to ani považované za samozrejmosť, respektíve skôr na oplátku sa po tej komunite, keď už si v tých couchsurferov, tak sa očakáva, že ty niečo dáš späť tým, že si ušetril dosť dobré peniaze za hotel, takže aspoň, ja neviem, pozveš ho na večeru, hej, toho domáceho, alebo mu navaríš nejaké slovenské jedlo, vieš, akože trošku priblížiš kultúru. Pretože väčšinou často to robia takí ľudia, čo buď cestovali, alebo cestujú, alebo by chceli cestovať, ale nemôžu si to dovoliť, tak aspoň takto spoznávajú tie rôzne kultúry, že k ním chodia iní ľudia. Takže takto to začalo, no. Že som... Čo si varil? Čo som varil? Ty si im dával ochutnávať tie papričky, nie? Dával som papričky. Mal som, máme s Igorom radi... Si mal sladkú papriku. Či sa sebou? Bagetu, presne. Bagetu. Bez bagety ani na krok. Slovenská.
Podrávka. Minulé Tesco, dnes podrávka Vegeta. Ale Slavo hľada sponzorov, tak čo? Nikto sa neozýva. No takže, áno, od Igora som dostal Carolina Reaper, čili papričky. Takže, neviem, chceš povedať značku, možno sa ti ozvu? Nie, ďakujem. Takže s týmto som cestoval a to bolo vlastne vtipné, že Mexičania si potrpia na pálive, ale tieto papričky, ak som nosil, tak niektorých ich dokonca prekvapilo, aké boli pálivé, že už som mal vybudovaný taký prach nejaký ako tej štiplavosti. Často sme si dávali challenge, že nejaké ochutnávky omáčok alebo takto a potom to zapiť. Ty si to dobre myslel, ale musím mal variť na lúžky alebo neviem čo. No tak tam musíš variť s tým, vieš, akože, že suroviny, čo máš, tak musíš tam zohnať, vieš, akože brinzové halušky to nebola šanca, že by som ani tu na Slovensku ich som nikdy nenavaril, ani som to neskúsil, aj keď tu máš brinze všade, ale ako dnes som zase nejaký kuchár veľký, to zase povedzme si rovno. Takže som varil niečo jednoduché, väčšinou nejaké polievky, také akože... Klasika sačka. Také, no. Výfonky. Poznáš to, pán časoleci, ne? Výfonku máte aj vy? Takže také presne, také polievky som väčšinou varil, nejaké vývary. Myslím, cesnakovú polievku som robil, cesnačku. Alebo cesnak kúpiš všade. A čo som robil ešte nejaké... Myslím, placky som robil zemiakové, vieš, akože to je tiež, v podstate zemiaky tiež kúpiš, nastrojíš zemiaky. Čo? Máš kus s písmenkami? Nie, to som asi robil. Ja. Ako fakt aj doma teraz, keď som, tak uvarím si maximálne tak párky a vajíčka, ale inak moc v tom varení nie som zdatný, takže ja som bol aspoň takto ako rád. No a takto je to brutálne, pretože spoznáš, ja neviem, za ten rok som spal. Máš profil, dostávaš recenzie a za ten rok som mal možno aj 150 až 200 akoby týchto recenzií. Veďte si dal papričku. No. A koľko razy z toho si varil? Lebo 150 až 200, no a koľko razy si varil? Slavo nastavuje niečo? Super. Až teraz zapol tú kameru. Jasno. Povedz, máš znova. Koľko si varil? Vieš čo, takto, u každého som ostával inakšie, takže u niektorých som iba prespal, tá nebola šanca, vieš, ako navariť, pretože tým, jak cestuješ stopom, tak nemáš, vieš, ako máš úsek, ja neviem, 300 km, tak áno, kebyže si kúpim autobus, tak to prejdem za 2-3 hodiny, hej, alebo nejaké, je pravda, že možno párkrát, keď som fakt potreboval veľkú vzdialenosť preklenúť medzi takto. Keď máš nejaký veľký úsek, tak je veľmi malá šanca, že ty dokážeš stopnúť auto, ktoré ide z bodu A, kde si, do bodu B, kde potrebuješ ísť. Celú výšku som stopoval. No, takže vieš, že si to musíš rozkúskovať, pretože ako náhle ty potrebuješ ísť takto, ale to auto ide sem a tu odbočí niekde inde, tak na tej križovatke ťa nechá a ty tam musíš stopnúť niekoho ďalšieho. Takže takto si to musíš rozložiť na drobnejšie, takže veľakrát som prespal iba tak, že som presne potreboval na jednu noc, lebo zase v noci nechceš stopovať, nielen, že by to možno mohlo byť nebezpečné v týchto krajinách, neviem. Troška. Mne to neprišlo vôbec nebezpečné. A to som prechádzal aj rôznymi ako štvrťami, kde je to je tiež celkom historka pekná, že ale mohlo by to byť nebezpečné a buď z toho dôvodu nejakých tých gangov, alebo hlavne to, že ťa nevidíš. Vieš, ako pôjde kamión a on ťa nevidí, že tam stojíš pri tej ceste s tým prstom nahor, keď nemáš nejaký fakt reflexný prvok. Čiže ja som cestoval s jedným batohom celý tento a keby som nejaký reflexný prvok mal, tak po tom roku jedného oblečenia tak už by aj bol úplne vyreflexovaný až tak, že by nebol funkčný. No a to sa mi presne stávalo, že niekedy som dorazil, lebo ten stop ťa vyhodí niekde, hej, napríklad niekedy na okraji mesta alebo takto. A potom už musíš, aby som ušetril, tak som si nebral nejaké taxíky, lebo ten taxík niekedy tam je drahšie ako ten, keby som si dal autobus medzi jednotlivými mestami. Takže som to išiel pešo väčšinou a prišiel som ku jakému tomu domácemu a on sa vždycky pýtal, že ako si prišiel a odkiaľ, že prišiel si autobusom a toto, hej, že
A ja nie, že ja som prišiel pešo, vyhodil ma tam na tomto výjazde z diaľnice a takto toto som prešiel pešo a nie, že Ježišmária, že tieto štvrte ani miestni nechodia pešo, vieš, akože... Pre mňa nie som miestny. A ja nie. Presne, že to je nebezpečné štvrte, ale tak ja pravím, ako je pravda, asi som bol debil, hej, sprostý, ale tá sprostosť ma asi nejak zachránila, lebo proste ešte som si dal sluchatka, nejaký podcast hrozne múdry. Tak som kráčal. Jak si v podstate sa navigoval? Nie, všetko offline mapy, Maps.me, tam si stiahneš mapy a s týmto som fungoval všetko. Data bol veľký luxus práve, to som si vždycky... Si mal telefón a ešte... No, ako telefón som mal, to som mal iPhone 8 som si kúpil. Tak to celkom dobre dalo sa s tým. Hej, ja som hlavne chcel, lebo som vedel, že si budem chcieť robiť Instagram nejaký, ja som si nikdy nechcel robiť nejaký, že by som bol influencer alebo dačo, takže ja som si iba tak ako vyfotil na takú pamiatku, vieš. Takže presne takto jak cestuješ stopom, Nechcel si mať čože? Nechcel si mať dôkazy, ja som chcel som aj práve dôkazy, preto som si kúpil ten oný a aby som fotil. Vieš, takto proste cestuješ, že máš si na korbe iba tak, vieš, ako, že tam to neriešia, tam vôbec nemusíš byť nejak pripútaný alebo dačo, vieš, že takto, vidíš, v kamióne som stopoval, takže som v kamiónoch chodil a takto, akože, že mám super... Najprv si išiel z Prahy lietadlom na Kostariku. Na Kostariku. Tam v Kostarike som bol mesiac, spoznal som nejakých tých ľudí, Mexičanov a išiel som do Mexika. A v tom Mexiku prešiel som celé Mexiko, tam som bol asi mesiac alebo 2. Fakt som prešiel hrozne moc, počkajte, možno skúsim ukázať na mape moju trasu. Toto je moja trasa. Vidíš, takže od Mexika hore celé takto na Kubu, dole. Na Kubu tam som si preletel. To som si povedal, že to stojí za to, aby som... Už aj tu máš dosť problém. No vidíš to, tak už ani tu, no. Takže na Kubu som presne a potom som presne išiel takto všetky krajiny, takto som to išiel tu postupne a tu už som. Dole tak, lebo, no, tam je Patagonia, tam ja som mal jeden batoh, dve trička, ešte som si urobil prípravu, pretože som vedel, že nebudem môcť prať a nakúpovať takto, tak ešte z Česku som si nakúpil, som mal 2 trička na celú dobu a 5 treniek, asi 4 alebo 5 ponožiek. To fakt? Hej, všetko som to... A ešte som mal jednu takú bundu North Face, ktorá bola, že mala... Taká dvojvrstvová, že bola tam flíska, alebo flísku som mohol odopnúť a bola tam ako taká proti dažďu a vetru. A jedny nohavice, jedny kraťasy, to bolo všetko. A jedny topánky, jedny botasky, v ktorých som prešiel fakt, to som mal tak kde... V jedných topánkach, hej? V jedných botaskách z Decathlonu za 15 eur, za 20, to som to prešiel celé. Takže ako Decathlon možno sa ti ozve. No, Decathlon, nech sa mi ozve. Nech sa tebe ozve. Takže, nech sa ozve, ja. Takže som potreboval čo najmenej toho mať. Takže prípravu som si urobil, som si nakúpil merino vlnu veci. Čo som nevedel tiež, že čo to je vôbec, som sa na to naštudoval a trošku som zainvestoval, sú to drahšie veci, ale ide o to, že je to super v tom, že oni vydržia hrozne dlho nesmrdieť. Vieš, že za prvé sú dosť výborné podmienky, majú, že v teple ťa chladia a v zime ťa hrejú. A za prvé, za druhé a za tretie nemusíš to prať tak často. Ja som fakt... také štiple, aby som na to ako fakt nejak sa absorbuje v alebo strebe. Alebo ty si necítil ten alebo ja som sa necítil. A tak ako... Ale vždycky som dostal pozitívnu recenziu, keď som odchádzal od toho ubytovateľa. Osprchoval sa, už bolo to tam som sa osprchoval vždycky, jasné. Som sa vždycky osprchoval. Aj som si vypral, samozrejme, ja neviem, každé 2 týždne, možno sa mi podarilo vyprať. Takže to som si pripravil a chodil som s týmto, s tým merino. To je super, lebo som si neviem predstaviť. No, že by som si... No tak, lebo som vedel, že všetko budem mať na chytách. Ty si šiel len z iPhone, nemal si žiadnu kameru, nič. Mal som
áno, to bol plán, že budem si robiť nejaké vlogy. Myslím si, že ty si mi asi poradil, aby som si robil vlogy a všetko. Ja chcel zrobiť, že 6 000 fotiek. Mal by všetko, vieš. To som ju zamyslel. No, takže som presne... Tak som si kúpil najnovšie GoPro Black Edition 6, asi to bola v tej dobe úplne proste najdrahšia, najlepšia GoPročka, čo mohla byť. A tu som hneď v Kostarike stratil. Čiže hneď moja prvá krajina. A vlastne asi 2 týždne som tam bol. Som išiel a bolo tam nejaký surferský ako raj. Tak som išiel a že idem sa natočiť ako som v tých vlnách. Takže som si zobral GoPro. Ale opäť, kúpil som si najdrahšie GoPro, ale nezainvestoval som do žiadnych akoby doplnkov, presne, takže som nemal žiadny plavačik ani nič. Iba som to tak držal v ruke. Mal som nejaké, čo bolo asi v balení, nejaké dačo, že na toto, hej, na čest, že by to bolo akoby first person, ale inak som nemal ten plavačik. Neviem, asi mi nedošlo, lebo budem možno aj vo vode potrebovať točiť. Skrátka, boli brutálne vlny, obrovské vlny a mňa to bavilo sa do toho hádzať, že tam zrotovalo, takto som si skočil ešte na izbu po GoPro, vrátil som sa a asi som sa natočil, neviem, 4 krát a taká vlna prišla obrovská a švacla mi po ruke a vypadla mi, vieš, úplne tá GoPro. Fakt to bola pecka, ako keby ti chlap tresol po ruke. A úplne sa to tam v tom piesku začalo čeriť. Ja som už nenašiel, som chodil ešte po tej pláži asi 3 dní, že či náhodou nevyplaví, už nebola šanca, no. Takže takto som prišiel rýchlo. Ale som prišlo a odišlo, hej. Aspoň si mal postaviť. Presne tak, ale potom som to skúsil ešte vyťažiť nejak, lebo som sa poistil pochopiteľne na celý ten výlet cestovným poistením, ale nejak vtedy som na to kašľal, až potom o nejak 11 mesiacov neskôr, keď už som bol v Brazílii, tak tam som to nahlásil, že mi ukradli GoPro v Brazílii. Ale toto si myslím, že by trebalo potom vystrihnúť, vieš. Asi, hej, asi to budú chcieť potom späť možno. Dobre, Jozef, v pohode, nech máš večer, Jozef. Hej, vlastne by to poistenie preplatila, no. Takže to... OK, takže späť k tomu. Takže začiatok musíš dať preč a potom toto, že to poistenie preplatila, to tam necháš, hej. Som rozkecaná, vidíš to? Troška ti to ušlo. Nevadí. Po Kostarike si išiel do Mexika, som si schodil mikrofón. Na kávu, či nie? Do Kuby? To som išiel presne na Kubu. Na Kubu som išiel, toto je presne z Kuby. Ideš Havana, ako... Si bol pozrieť auto. Bol som presne tak, je tam husté. Tam sú, ešte aj tam, jak tam v tom čase tam vôbec nebol internet, že bol tam internet iba nejak si musel kupovať nejaké nejaké... No, vlastný kabel. Zatiaľ kabel. Nie, musel si kúpať nejaké karty, Wi-Fi karty, alebo tak sa to volalo. A mohol si ísť iba do parku na verejné priestranstvo a tam si sa mohol pripojiť na internet strašne pomaly a samozrejme vládou regulovaný, takže všade ti vyskakovali akoby okna, že nemáš privacy, že toto všetko akoby vedela tá vláda, na čom si. Ale môj ubytujúci, z hodou okolností, ešte tam som dokázal zohnať couchsurfing, tak jeho sused mal nejaký satelitný internet a dalo sa asi na hodinu denne, alebo tak sa dalo pripojiť také ako, mám pocit, to bolo ešte takéto pípavé DSL-ko, vieš, akože toto, ale to tam sa dalo, hej. Tak ten pracoval asi pri CIA. No. Takže presne, a to som si potom pridával takto, že jak mám tu, tak to ide za radom tieto, prečo mi to nejde? Tieto tu, je, že Mexiko, Kuba, potom bolo Belize, Guatemala, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Kostarika, Panama, Kolumbia, Ekvador, Peru, Bolívia, Chile, Uruguay, Argentína, Paraguay, Brazília. Takže takto som to celé prešiel a odtiaľ som... Belize, čo si našiel? Si bol pozor našich týchto? Som si bol vyhliadnúť nejaký investičný fond. Založite sa tento? Vieš čo, tak som tak nejak chcel si odškrtať ako vlastne že všetko, že všetky tie krajiny
pretože som... Si všetky krajiny Južnej Ameriky? To ti práve ukážem, že ja som si začal robiť takú mapičku, vieš, že si odškrtávaš, že kde si všade bol, takto som si to odškrtával a chcel som vymalovať na ružovo celú tú Južnú Ameriku, samozrejme okrem Venezuely, pretože tam boli obrovské nepokoje vtedy. A síce Venezuelčanov som stretol hroznú hromadu, ale vo Venezueli som nebol, pretože všetci emigrovali odtiaľ preč, utekali, pretože tam bola taká strašná chudoba, že tam aj, jak som bol úplne zarastený, špinavý, zaprášený, že vlastne možno preto ma tie kartely obchádzali a ani si mysleli, že mám menej ako oni ešte. Čo vlastne asi nebolo ďaleko od pravdy ani v tom čase. Som tak mal iba ten jeden iPhone. A tie Decathlon veci, no takže som nemal nič. A proste som nechcel riskovať, lebo tam nemali ani lieky, tam nemali ani jedlo, vieš, takže tam to už mi prišlo akože hardcore, že ísť do Venezuely. Takže tá ostala taká ako mi odkrytá, ale inak som, vidíš, všetky krajiny takto. 2018, 2019, hej, takto, na prelome rokov som bol. Z Kuby si išiel naspäť do Kolumbie? Z Kuby som išiel naspäť do Mexika, potom Belize dole, z Belize Guatemala. Z tých krajín tam v strede, čo sa ti najviac páčilo? To ti ukážem aj, napríklad v Guatemale. V Belize som bol, pochopiteľne, tam musíš ísť loďou, hej, na tie ostrovy. Takto som sa pohojdal, vidíš, nad morom. Moje krivé prsty. Tam som ochutnal, aj keď som v podstate cestoval na budžete, tak tam som si dovolil ochutnať lobstra. Jak sa to povie po slovensky? Homár? Homár je to? No, asi, hej. No, takže tam, ako nevyzerá to nejak vábivo, ale fakt to chutilo dobre. A je to pretože tam to majú hrozne lacné. Vieš, že tam je to, neviem, či to tam nejak veľmi lovia, alebo niečo, ale fakt to tam majú na dennej báze. Takže z Belize som potom išiel do Guatemaly, tam som vystúpal na sopku. Takýmito autobusmi sa tam jazdí. Safe ride. Musíš, hej, tuk-tukmi, loďkami takýmito miestami musíš prechádzať. Jak som tam býval u tých ľudí, tak som býval u nejakej učiteľky v škole a oni sa tam učia španielčinu, angličtinu a majský, ešte starý majský jazyk. Fakt sa učia starý majský jazyk, takže proste tam aj školský zošit, tak to som tam videl. Takto tam cestuješ, sa iba držíš nejakej tyče, to sú miestne autobusy. OK. A za to si platil, hej? No, hej, asi. A na to platíš čím banány? Nejakými... Alebo službami nejakými... Už si aj nepamätám presne, že čo to... Ale nie, nejaké fakt strašne maličké je to. A možno, nie, toto som asi neplatil, to bol stop zase. To bol stop, ja som fakt za transport som platil možno iba lietadla. A iba lietadla. A toto bolo čo? To bola rybia polievka v reštaurácii. Aha, tá ryba rovno pozerala na teba, hej? Tak to bola pravá rybia. Toto je školský autobus, vidíš. Fakt deti vidíš, tak to majú uniformy, naskáču tam. Potom som tam býval u typka, čo mal ranč, takže som sa mu staral, týždeň som mu pomáhal, vieš, ako toto za stravu. To bolo presne, že som mohol dostať, niektorí ľudia boli strašne chudobní, ale fakt boli hrozne štedrí. Vieš, aj keď sami mali málo, tak strašne sa chceli so mnou podeliť. A niektorí zase boli strašne bohatí a aj tak boli štedrí. A niekde som si to takto akoby kvázi odpracoval, vieš, som mu pomohol trošku nakrmiť kone, neviem čo. A potom som si tam mohol čerstvé kokosy nasekať a potom sme sa, si aj trošku dali nejaké miestny alkohol pri pasení kráv. Takže toto bolo zaujímavé. Toto bolo iba nejaká socha, nejaké umelecké tieto diela. Vidíš, chlap spí na šalátoch. A tu som prišiel hlavne kvôli tejto sopke. Pretože táto sopka je aktívna, respektíve v tom čase ešte bola, neviem ako to je teraz, v 2018, vidíš, november 2018, tak som tam bol a tá sopka bola aktívna, myslím si, že tak 3 mesiace alebo 4 mesiace predtým, ako som tam prišiel, tak vybuchla dosť tvrdo a jak som tam býval u jedného chalana, tak sme si povedali, že vylezieme, pretože
to je sopka dvojča. Vieš, ako sú dve sopky vedľa seba a na tú jednu sa dá vyliesť a tá druhá je stále aktívna. Tá jedna už není. A v tej Guatemala práve robia bežne nejaké tours, väčšinou pre Američanov akože pohodlných, že ti neviem koľko si zaplatíš $100 a vezme ťa sprievodca, oni ťa vyvezú nejakým jeepom niekde, potom ťa vezme sprievodca niekam, si trošku pošlapeš a do nejakého základného tábora, kde dostaneš večeru, raňajky, stany už sú tam postavené a tak to vieš, také akože viac menej komfortné. No ale my sme si povedali, že to neurobíme takto, že $100. To bola herné? Čo? Sorry, herné tam bolo? Hej, internetová kaviareň. OK. Takže... No, však jasné. No, takže sme si povedali, že nebudeme platiť tých $100, takže si to vyjdeme sami. A jak sme nemali... Tak sme si naštudovali všetky mapy, sme si pobrali nejaké rozumy. To sú netopiere grillované. A ako chutiny? Také kurčiatka, trošku chudšie, hej. Trošku chudšie kurčiatka. No a tak on mal motorku a išli sme si nakúpiť na miestny trh nejaké teplé oblečenie, lebo som nemal vôbec nič. A tam bola fakt zima, ako v noci na tej sopke, neviem koľko to bolo, asi skoro 4 km nadmorská výška. Takže sme potrebovali niečo teplé, tak sme išli na trh a za $1 americký som kúpil fakt všetko, akoby čiapku, nejakú mikinu, nejakú bundu, sveter, rukavice a hrubé ponožky, vieš, ako som sa naobliekal. $1 spolu, alebo $1 každé zvlášť? Spolu, dohromady $1. Čiže niečo stálo 5 centov, niečo 15, niečo 20. OK. A $1 ma to stálo. A to bolo použité? Ale... Áno, to už bolo to už bolo akoby sekáč, ale bolo to vyprané. Ako cítil som, že to je vyprané ako zase spradlavé. Keď ja som možno smrdel viacej, ale zase nebudem, nesom zase. Takže ani tvoje oblečenie sa potom nedalo predať za veľa peňazí. To nie. No tak asi po takých cestovateľoch tam možno mali oblečenie. A napríklad tá mikina bola akoby ženská mikina, hej, ale mi to nevadilo, mi to proste, som potreboval, aby to bolo teplé hlavne. Tak zase nemáš taký malý hlupok, že máš ženskú mikinu, hej? Jasne. Keby to bol taký Igor alebo ja, tak mi treba... No celé. No a tak sme išli, že ideme na tú sopku sami. Tak sme začali ten výšlap, asi 8 hodín nám to trvalo. Fakt. 8 hodín nám to trvalo vyšlapnúť úplne hore, úplne unavení, sme si navarili nejaké tieto, tam bol takýto shelter, to ma trošku vydesilo, pretože tam už bol postavený takýto úkryt, kvôli tomu, že rok pred tým, ako my sme tam boli, tak tam nejakých pár ľudí zomrelo, že vyšlapli tam ako my a zrazu sa zmenilo počasie, prišli oblaky, hmla, nejaká búrka a oni nedokázali zliesť. Vieš, takže sa tam postavil takýto shelter, že keby čokoľvek, tak tam minimálne tam máš trošku závetrie, hej. No, takže potom nakoniec sme tam si my rozložili spacáky, v tom sme nepotrebovali náš stán. Vyzeralo to ako netopierné, nejaká to... A čo ma prekvapilo, tak naozaj tá sopka potom explodovala. Fakt explodovala, akoby ona exploduje stále, ale nejak na pravidelnej báze, vieš, že takéto výbuchy sú tam normálne, len vrajím, neviem koľko, možno pol roka, možno 3 mesiace predtým, ak sme tam išli, tak bol fakt ten výbuch riadny, že tam boli aj nejaké škody akoby na tých mestách alebo dedinkách v okolí. No a tak to tam vlastne, takto sme tam strávili noc a v noci ešte vybuchovala ešte viacej. Takže vidíš, jak to chrlilo tú lávu a takto. To bolo fakt... To bol zážitok, no. A ráno tak vidíš, že sa ešte... A vy ste boli na tej druhej, ktorá nebola aktívna? Hej, tá druhá nebola. Som trošku keby ste to prehodili, tak... No vidíš to, jak čiapka za 10 centov, mikina ženská za 15 centov. Tak popa si mal to vypovedať. Hej. Jasne tak. Takže to bola Guatemala, potom El Salvador, Honduras, takto celé krajiny som takto prešiel. Čo bolo ešte také zaujímavé? Čakaj, tak ja ti ukážem nejaké highlighty, to nie je také strašne dlhé. Na tom, jak som býval myslím, že to bola... Koľko ženských si stretol? Koľko ženských? Milión. Ženských som stretol veľa, to je pravda. Tak je pravda, že jak som bol po rozchode, tak vlastne... Si bol po rozchode, tak za to zapýtam. Tak som nejak... Tak
utišiť bolesť. takže som si už vtedy fungoval Tinder, takže som si v Prahe vycibril akoby takú taktiku, techniku, že ako získať ženskú vonku na 3 správy. Som dokázal dostať ženu na rande. A to som si potom... Masterclass. Na to Tindri... To je v platenej verzii. Asi áno, na Hero budeš masterclass, ako dostať ženu na rande cez 3 správy. Takže to som si vysibril, že lebo najviac, keď som začínal na tom Tindri, tak ja som vedel už potom nejak... keď sme sa rozišli s touto, tak kým som prišiel k tomu, že odídem, tak som neodišiel, že dneska som si to spomínal, zajtra som letel, ale potreboval som si trošičku sa odsťahovať úplne, vieš, ako z tej Prahy si tie veci, ten jeden kufor odtiahnuť domov na Slovensku, ak som chodil stále na tie natáčania Netflixové, tak som potreboval dokončiť nejaký projekt a už nebrať ďalšie, vieš, tak nejaké asi 2 mesiace tam bola doba, alebo 3, tak som vedel, že za tie 3 mesiace, kým som mal už tú letenku, tak som vedel, že za tie 3 mesiace to musím nabombiť. A to ma hrozne zdržiavalo v tej Prahe, na tom Tindri, že som... Strašne ťa to zdržuje, že sa zoznámiš s tou dievčinou a nejak si vypisujete, že ako sa má toto, že nejak sa predstavíte a zdržuje to. To už mal copy-paste, vieš, normálne, že... A tak som prišiel na tú formulku, že som dal 3 správy a ona nakoniec navrhla rande, hneď po tých 3 správach, ale neprezradím fakt na tom platenom, keď budeš mať platený, tak tam to prezradím. Aj mám screenshoty. Nemám ešte tie staré ponožky. Takže to budeme drážiť možno. Takže... Ale fakt to máš ešte staré ponožky, tričko aj... Ja to mám odložené, ako celé toto oblečenie z tej merino vlny mám odložené doma. Nevypraté. Sáčku. Sáčku, originál ešte. Sáčku, plastivé. Aby si dokázal nasať atmosféru. Exotiky. To je s touto stratégiou som odchádzal tam, že si rajím, OK, tak Tinder zmaknutý, takže to pôjde ľahko. No a k môjmu prekvapeniu som nepotreboval vôbec Tinder, že vlastne že chodili samé presne, tak ako tie dievčatá sa chceli zoznamovať, pretože som bol vyšší ako každý druhý Sanchez tam, vieš, akože toto. Oni sú trošku nižší, niektorí, nie všetci, ale väčšina, tá populácia nie je taká vysoká, takže som bol vyšší. Nebol som úplne nahladko oholený, čo ich veľmi ich to lákalo, čo som bol prekvapený, že často iba sme sa zoznámili a oni už hneď chceli, že sa môžu akože pohľadkať si bradu, a preto nemám nejakú veľkú bradu vôbec, iba strnisko som mal vždycky. A vlastne asi to, že ak som bol pre nich Európan, tak to bola exotika, vieš, akože... Európan, jazdí s batohom, iba vieš, že proste... Áno, vieš, že o druhýkrát neuvidíš. takže... V tomto to bolo celkom jednoduché, no, to je pravda. Veľa jedla dobrého som tam videl. Áno, jedlo som ochutnával stále, počkaj, ja som ti chcel ešte niečo ukázať. Áno, o tom couchsurfingu som ti chcel porozprávať, že som býval úplne, že som spával, jednu noc som spal na podlahe v kuchyni pod kuchynskou linkou, že mi iba nejakú fakt deku tam roztiahli, karimatku. A ďalší deň som sa ocitol v úplne luxusnej vile, kde som mal vlastnú izbu s vlastnou kúpeľňou, fakt, že obrovskú. A 2 slúžky. Vieš, že fakt boli nejakí milionári. Otec toho, syn mal založený profil na couchsurfingu, vieš, a prijímal takto ako hosti. A otec tej rodiny, tak robil niečo na burze, obchodoval v Číne, vieš, akože, ale Guatemala, akože fakt brutálne. Ja možno mám aj tak, kde fotku, a to bolo cool, pretože som sa, zobudil som sa, možno, neviem, ako je to možné. A to bolo hrozne cool, som sa zobudil a zrazu, vieš, ako 2 služky ti prišli tam, ako také tie, vieš, mali normálne tú uniformu takú. Jedna rozťahla hneď závesy, druhá už mi brala to pradlo, asi jej to smrdelo, tak už mi to brala, že mi to vyperie. Tá prvá sa otočila do kuchyne, už mi niesla na tácké raňajky a takto si rám, tak odtiaľto tam nikdy neodídem. Ne? A ako dlho si tam bol? Týždeň asi. Už mi to bolo využiť poriadne. Nie, ale ako tie dátumy väčšinou si dávaš, ako
už dopredu, tak už vieš, tušíš, že asi, neviem, že je to hlavné mesto Mexika, tak asi nejaký týždeň, 2 tam stráviš ako nič, hej, keď je to nejaká dedinka, tak proste tam prespíš, pozrieš možno nejakú pamiatku a pokračuješ ďalej. Záležalo vždycky v akom... Zavedal si pamiatky, alebo si išiel freestyle? Nie. Si pripravil celý itinerár cesty, alebo si išiel na... Išiel som fakt, kam ma to zaviedlo. Čo mi kto odporúčil, som sa stretol s niekým, vravím, čo tu je pekné, a on hovorí, choď tam, išiel som tam, pokračuj tam, a takto ja som išiel fakt ako keď už som bol napríklad v tom Mexiku, hej, tak viem, že tam, tak som vedel, že chcem ísť na Chichén Itzá, čo je jeden z dievov sveta, alebo v Peru, tak som vedel, že chcem ísť na Machu Picchu. A takéto veci, to som mal v Brazílii na Rio de Janeiro, na toho Ježiša sa pozrieť. Vieš, ako takéto highlighty to som mal, ale ako miestne nejaké, fakt, že highlighty, to som išiel presne. To, čo kto odporúčil, čo mi povedal, tak som povedal, OK, idem, neriešim. Ako sa týkalo jedla, čokoľvek mi dali, tak poviem, dobre, zjem, vyskúšam. Služkám si čo navážu. Ale tam bolo aj to jedlo, tam bolo lacné strašne, že ako v Mexiku za $1 alebo za 2 som mal asi Tacos si tam 8 tacos som dostal, vieš, ako 8 až 10 tacos. Kde, no, áno, a na ulici najlepší street food proste na ulici, ja som sa fakt, ani tých street foodov som sa nebal, fakt som žral všetko možné. Mal som zásadu, že nikdy nebudem jesť nič, čo budem môcť jesť aj v Európe, hej, takže som sa vždycky vyhol každej talianskej reštaurácii, McDonaldom, Subwayom, všetkým týmto reťazcom, vieš, akože, že radšej si dám nejakú empanadu od nejakej babičky tam na ulici, ako si mám dávať niečo, čo potom o ten rok, 2 môžem mať v Európe zase, vieš, ale toto tu. Čo si peniaze z bankomatu? Vieš čo, tam som... Niekde, kde bola taká aplikácia, neviem, či ešte funguje, tak som mal som, ale skoro všade som musel, niekde, kde išli karty, tak som dával karty, ale inak musel som aj väčšinou cash. A ten cash fungoval tak, že ak som prechádzal tie hranice cez pešo, viac menej, alebo autobusom, alebo niekedy cez hranice nemôžeš ísť väčšinou stopom, tak na tie hranice tam som si niekedy musel buď dať autobus, alebo nejak ťa priviezli ku hranici a hranicu si musel už prejsť pešo, hej, a zase si potom tam niekde stopol niekoho, alebo naskočil na nejaký kamión, alebo niečo. Takže tam vždycky boli takí tí kvázi veksláci, vieš, akože že prišiel si k nemu a povedal si mu, že máš tie brazílske nejaké, alebo aké, vieš, akože reále a chceš sa zbaviť argentínskych a chceš tieto, tak on ti povedal, OK, tak taký kurz a dohadoval si s ním, vravím, ja kašľam na to, to je drahé a išiel si a ďalší ti dával a dám ti za lepší kurz a tak to úplne si vyjednáva ako na trhu, vieš, so všetkým. Takže takto vlastne som s cashom prechádzal. Ja čo si spomínam, lebo to akože relatívne v tejto dobe sme nejak intenzívne spolu komunikovali. No vlastne vždycky, hej. Tak ja si pamätám na nejaké zaujímavé príhody, jak tuším si skákal z balkónu, to bolo celkom zaujímavé. Hej. Alebo išiel na korbe autobusu, to tiež bolo zaujímavé. Hej. Pamätám si, ako si prespával a tuším zdemoloval nejaké to umývadlo, to bolo tiež super. To je pravda. Takže... To bol môj prvý couchsurfing mimochodom. To bol môj prvý couchsurfing, ešte som nemal žiadnu recenziu, lebo na tých recenziách tam ako funguješ, že ti dávajú dobré recenzie, že ja neviem, že Filip bol slušný, čistotný, a ja neviem, tichý, hej, a bla bla, naučil ma niečo o Slovensku a takto, že super, odporúčam, výborný spoločník, odporúčam ho spoznať, hej, takéto recenzie sa ako dostával. Keď ešte nemáš žiadnu recenziu, tak ten prvý viac menej, čo ťa ide ubytovať, tak ide do rizika trošičku, hej, takže sa ťa vypytuje, samozrejme musíš mať nejaké fotky, ako profil bez fotky nikto nevezme, hej, takže musíš dať nejaké fotky, že si reálny človek a že si ako taký ako normálny. A to bolo, neviem, čo na to napadlo, ale som prišiel zvonku po celom dni bádania Mexika a on bol hrozne ako super tento chál, myslím, že sa volal Raúl, alebo taký dospelejší pán, už mal, neviem, možno 36, 40 možno mal. A mal som vlastnú izbu a spoločnú kúpeľňu a išiel som, a neviem, čo ma to napadlo, ale myslím, že som si potreboval umyť nohy, tak som, neviem, nič lepšie ma nenapadlo, iba ich strčiť do umývadla, vieš, ako si vyťahneš a umyješ si tam toto nohu. Lenže neviem, či odtedy som to neurobil, hej, lebo ma to ponaučilo. A nejak som sa zaprel a zhodil som
mu proste umývadlo, ako jak mal v stene, tak proste spadlo, rozbilo sa umývadlo. Ja som nevedel ani, jak mu to mám povedať. Rálo, poď sa na niečo pozrieť, ako ja som ti, rozbil som ti umývadlo, som tu 6 hodinách cestou a dúfam, že budem mať dobré recenzie. Dopadlo to tak, že som, tak on vedel, že nemám žiadne prachy, akože by som zaplatil opravára alebo dačo, ale on zase nebol vôbec nejak na tom zle, ja neviem, či bol nejaký právnik alebo niečo také. Takže ako trošičku sme si to, nebol z toho nadšený, ale povedal, že toto na druhý deň myslím, že hneď nejak prišiel opravár, že mu to tam zafixoval, zase v tom Mexiku a týchto krajinách na manuálnu prácu šikovných ľudí nie je núdza. Takže tam takto prišiel, niekto opravil to a ja som mu to chcel nejak vynahradiť, tak som ho zobral do baru a pozval som ho na tequilu alebo na mezcal nejak. Trošku sme sa opili, hej, proste som mu to ako takto. Nezaplatil som opravu úplne nového umývadla, ale pár drinkov som mu kúpil a bolo to v pohode. A dostal som 5-hviezdičkovú recenziu. Ani to nespomenul, to umel. Mohol dať tam, že disclaimer, že rozbíja veci a bračo, ale... Ťažko dolu. Hej. Rozbil mi umývadlo a ožral ma. Odporúčam. A to mám nejak v krvi, pamätáš si, u vás som vždycky rozbil, neviem, sme išli hrať basketbal a nejak som tak debilne hodil basketbalku, že som shodil radiátor, nie? V záchod som vás upchával bežne, to bolo ako fakt, ako bez zvonu som na záchod a nebol pustený tam u nich, vieš, akože som vždycky upchal záchod. Ešte to som nechcel ani spomínať, ale akože to si hej, legendárny upchávač. No, takže ako domácnosť viem zdevastovať starostlivo, ale... Tak ale taká súpiny, či to No, neuškodilo mi to až tak presne. Takže kde sme skončili? Takže toto bolo to rozbité umývadlo. Keď sme... Balkón ešte, Igor skákal hovorí, z balkóna. To bolo celkom husté, pretože to bolo v Argentíne, Buenos Aires, u jednej dievčiny, tak som u nej býval a išli sme večer, ja neviem, asi som tam bol možno týždeň tiež v Buenos Aires a možno 4. 5. deň ma chcela zobrať, že ma naučiť tancovať, alebo ja som chcel vidieť tie argentínske ako tanga a takéto veci, vieš, takže sme išli do nejakého klubu, kde sa to takto tancovalo, akože normálne lekcie. A neviem prečo, ona si zabudla kľúče, ale takto, ja som vždycky, keď som prišiel, alebo nebolo to pravidlo, ale keď tam prídeš, tak buď dostaneš kľúč vlastný, že môžeš odísť a prísť kedy chceš do toho bytu, hej, že ten človek ide do práce, tak nemusíš odchádzať s ním do práce a čakať pred dverami, kým on príde z práce, ale dostaneš vlastné kľúče. Takže som dostával vlastné kľúče a jak sme odchádzali a ja som, neviem, či som si nezobral kľúče, alebo, a ona tiež, nejak sme sa zabuchli, ale už teraz neviem ako, možno sa zasekol iba zámok, to je jedno. Skrátka, shodou okolností našťastie ostala otvorená vetračka, myslím, alebo nejaké okno možno bolo pootvorené, vieš. No takže sme sa vrátili, nevedeli sme sa dostať do toho domu, tak a bývala na najvyššom, alebo na druhom najvyššom poschodí. Takže a myslím, že deň predtým mi bola ukazovať terasu, akože strechu, vieš, ako nejaký výhľad, hviezdy a tak. A viem, že sme sa dostali na strechu bez problémov. A mi napadlo, že však genius, že zlaziem po hromozvodenie dole, akoby sa zlaním na ten balkón a tam prejdem cez balkónne dvere a tam odomknem znútra. No takže prišiel, myslím, že aj nejaký správca, čo ma omotal asi nejakým káblom iba nejakým, vieš, ako že istenie, tak presne taký kábel, vieš, ako tam nejaký, neviem, od internetu alebo čo, vieš, ako klopá sa na takú slučku, a keď vieš, že spadnem, tak to ešte ma to rozpolí na polovicu, nie, že ma to zachráni. A nejak ma to, čo sa cítil istejšie, tak presne som to zoštveral, ako hlavne tam bol dosť veľkú úlohu, asi zohralo nejaké ego, to sa chcel predviesť, blesnúť, vieš, akože toto, no a nebolo mi všetko jedno, bola to asi nejaká 5-6 poschodová budova možno. Tak nejak, nie? Nepamätám, ale akože... A bola vďačná, jasné, že? Bola vďačná, aj. A aj sesternica bola vďačná ešte. Takže to bolo super, presne. Som mal aj taký hrdinský kúsok, no.
Len mi tak nehrá tam, že správca ťa omotal, ako prečo správca tam vieš, akože... Ja myslím, že, alebo či nás... On to možno skúšal. A bol to vôbec váš byt, ako, že či ste nešli do cudzieho? A on to možno skúšal nejak odomknúť. Alebo nejaký chlap tam bol totiž, že ona by ho neudržala sama, tak on ma trošku zlaňoval. No, bolo to celkom husté. A to som si hovoril presne, ty kokso, že som... A to už bolo asi po 11 mesiacoch, takže to som si hovoril, že... Teraz som tu precestoval, už mám 12 krajín za sebou precestovania, teraz tu zahučím kvôli nejakej onej frajerine, že chcem zliezť zo strechy na balkón a odomknúť. Takže... Ale hej, celkom... Ktorá krajina sa ti najviac páčila? Ťažko povedať, každá má niečo iné od seba, ale asi taký komplex, že super jedlo, super ľudia, super príroda, pravdepodobne Peru a Mexiko asi. Ja som strašne chcel vidieť. Kolumbia je tiež hrozne cool. Čo? Argentína je tiež krásna. Ako všetky sú, fakt majú krásne niečo do seba. Veľmi sa tomu, že s Gabom by sme skočili do Peru. Taký, že road trip, no toto na mesiac. No. Isto. Doma nejakých takých známych. Takže potom pôjdeme cez gauč. By ste mali určite, fakt je to zážitok, pretože takto cez ten couchsurfing spoznáš ešte aj tú kultúru, spoznáš brutálne. No, lebo si hneď si v tom prostredí, vieš, nie je to také, že prídeš na nejakom, na recepciu, presne tak, a hľadáš si alebo na recepciu, že odporúčte mi tu nejakú reštauráciu. Nie, ten doma si ťa vezme so sebou do svojej obľúbenej reštaurácie, alebo ťa vezme na obed ku mame v nedeľu, vieš, že proste ťa navarí. To, že tam bývaš, tak jemu sa život nezastaví. On ďalej chodí do divadla, ďalej chodí s kamarátmi na oslavy narodenín, do práce, keď má nejakú prácu, tak ťa vezme do práce, ti ukáže on, s kamošmi ťa vezme na nejaký večer pri pive alebo niečo, vieš, alebo pizza night majú, vieš, objednajú pizzu, prídu všetci kamoši k nemu a takto spoznáš ďalších, to proste je ten život, žiješ s ním. To rozumel anglicky, No, zo začiatku anglicky a potom ale musel som sa naučiť španielsky, to ako... Som sa naučil, fakt ako, prisahám za ten rok, čo som tam bol, tak som sa naučil úplne plynulo španielsky. Tým, že som vedel, fakt úplne plynulo. Ako gramatiku. Keď počítať do 100, tak som sa naučil plynulo španielsky. Tak lebo rok si v tom prostredí, vieš, ako všetci na teba hovoria španielsky, niektorí nevedeli anglicky, takže keď som si chcel vypýtať na trhu jedlo alebo niečo tak od nejakej babky, tak som si musel popýtať po španielsky. Autobusy, rádia, televízor, všetko máš španielčinu z každej strany, vieš, takže to sa na teba nachytá, aj keď chceš, či nechceš, či chceš, tak to tam sa na teba nachytá. Takže vedel som plynulo po španielsky, gramatiku pravdepodobne som nemal, na 1000% som gramatiku nemal správne, som asi znel, ako keď sa niekto učí zahraničnej slovenčinu, hej, že ja sa na WC, hej, alebo niečo také, že vieš, čo ti hovorí, ale nie je to gramaticky správne, ani to skloňovanie. Lebo čítať, písať som sa nikdy španielsky neučil, iba presne hovorovo, čo som vedel, tak. Takže už po tom pol roku už som to mal skoro a ku koncu už som bol úplne, že plynulý. To je jediný jazyk, je tá portugalčina, ne? To mi rozhodilo presne na konci, už po 11 mesiacoch toto už som vlastne plynul do španielsky a prejdem do Brazílie a môžem znova začať. Takže toto bolo jediné. No. Taká, ako dá sa to porozumieť, tá portugalština je taká ušušľaná nejaká. Vieš, že taká nejak viacej šušľaná. Španielčina sa mi hrozne páči, ale portugalština až tak nie. Aj keď Brazília bola super tiež krajina. To je ďalšie, to mi napadá, jak som sa tam dostal, aby som išiel tak akoby low budgetovo opäť. Tak takýchto prejazdov zaujímavých som mal strašne veľa, hej. Napríklad medzi Panamou a Kolumbiou, tak tam je asi neviem koľko, by som kecal, možno 30-kilometrový pás lesa, džungle, ktorá není prejazdná, hej. Že sú tam fakt tie kartely, čo pašujú z tej Kolumbie a všetko toto. To je tam ako ísť bez nejakého toho to mi bolo niekoľkými povedané, že to je fakt ako samovražda tam ísť, lebo tam uvidia nejaký pohyb a oni budú strieľať bez problémov, vieš, akože tam nie... A hlavne 30 km ani si nepredstaviť, som kráčal, vieš, akože, že fakt to stopovanie bolo toto, ale nemal som nejakú kondičku, že by som dokázal prejsť pešo, 30 km, presne, alebo niečo. A možno aj viac to bolo, možno aj 60, neviem, fakt nejaká džungla tam, ja už si nepamätám.
Tak to som musel ísť a to bolo tiež spôsob, že som išiel, počkajte, to ukážem niekde tunak, takýmto lietadlom maličkým som musel ísť dopravným. Že som sedel v podstate skoro pri tých pilotoch. Fakt, no. A to som sa z Panama City, myslím, že prepravil týmto lietadlom maličkým niekde. A to bolo dopravné lietadlo normálne, akože to si cez tie panamské aerolinky si kúpil letenku, nejak za pár dolárov a išiel si tam. Bolo vtipné, že to, jak bolo to lietadlo menšie, tak aj ten batožinový limit bol o dosť menší, hej, jak tu máš niekde vždycky, keď máš batožinu čekovanú, tak máš 20 kg minimálne. A tam bolo asi iba, ja neviem koľko tam bolo, asi 7 kg a ja som mal batoh, som mal možno 13 kg, takže 5 kg som sa potreboval nejak zbaviť. Takže som išiel na check-in, pani mi odvážila batoh, vraví, že mám 5 kg nadváhu a vraví, že budem musieť niečo zaplatiť. A že počkajte, že iba si to trošičku preorganizujem, že niečo vyhážem z toho batu. Som nevyhodil, všetko som dal na seba, všetky mikiny, bundy, čo som mal, do vrecak som popchal všetko, proste, čo sa dalo, vieš, ako nejaké kefky, šampóny, toto, fakt ostalo v tom nič. Tak vlastne som tam prišiel ku tomu, na tú prepážku, tak batoh už mal menej, vlastne tých 5 kg bolo iba na mne, hej, akože, že to lietadlo nebola menšia váha, len som to musel mať na sebe, no, takže už to potom šlo. Som tam preletel niekde a som išiel do takého fakt malého mestečka a normálne som musel ísť a pýtať miestnych, či by ma nepreviezli loďou na takouto loďou týchto tu miestnych chlapcov, som pýtal, či by ma nepreviezli do Kolumbie. Vieš, že takto ako som musel ísť nejak takto som sedel v tom lietadle, vidíš? Fakt som bol skoro pri pilotu. Presne. Tak ja som im musel pýtať, že či by ma nevzali do Kolumbie, tak to neprepašovali nejak. Ale ako normálne, keď si prišiel v Kolumbii, si sa vylodil, tak som sa normálne išiel nahlásiť na políciu akoby niečo udať, ale aby som dostal razítko, že som tam, že mi skontrolovali pás a dostal som razítko, preto by som mohol mať zase problém, kebyže odchádzam z Kolumbie a nemám tam to vstupné razítko, tak to výstupné, vieš, akože. Takže to bolo. A ďalšie bolo, keď som prechádzal z Argentíny do Brazílie. Z Argentíny to bolo? Nie, z Paraguaja do Brazílie som prechádzal. Tak tam je také miesto, kde je trojitá hranica medzi Brazíliou, Argentínou a Paraguajom. Vieš, je také mesto, normálne mesto, kde sú tri hranice zakrižujú. Že to mesto je v podstate rozdelené akoby aj skoro na tri časti. A to je obrovské mesto, kde sa obchoduje. Také obrovské trhovisko, pretože každá tá krajina má iné tie dane a takto, vieš, takže tam vlastne to prevážajú, pašujú to všelijak ako elektroniku, tlačiarne, počítače a toto. A tam odtiaľ som nevedel som nejak nájsť stop a hlavne som potreboval ísť hrozne dlhú vzdialenosť, že už sa mi blížil koniec toho výletu, takže ja som sa potreboval dostať strašne veľkú vzdialenosť do São Paulo. A našiel som spoločnosť, normálne takú autobusovú spoločnosť, ktorá bola strašne lacná. Ale prečo? Pretože ty si pomáhal trošičku pašovať ten tovar. Vieš, z jednej krajiny. Trošičku. Tak trošičku. Skrátka, prišiel si tam do toho depa, bol tam už autobus a bola tam hromada ľudí a hromada tovaru. Počítače, hračky, tlačiarne, presne, voňavky, cigarety, všetko možné, vieš. A Filip si vybral drogy. Si vybereš, čo chceš prepašovať. Nie, takže tam prídeš a oni to tam rozdelia. Podľa mňa to nič nebolo, že si niekto prevážal. Podľa mňa si to tak akoby nakupujú, vieš, akože asi online si nejak kúpiš cez tú spoločnosť, že dajme tomu, že z Brazílie. Násobu na 2 kartóny. No áno, z Paraguaja chcem počítať, že takto. Odovzdáš. A presne takto. Oni vyvolávajú listočky a ukazovali, že OK, že vy budete mať akože táto taška, keď príde, lebo tam je nejaká kontrola policajná, takže keď nás zastaví policajná kontrola, nastúpia do autobusu a budú pozerať doklady a budú hľadať, že koho je aká taška. Vieš, takže aby sa každý prihlásil, aby sa vedel kto má ku ktorej taške prihlási, aj keď tá taška nebola jeho, vôbec nikto z toho nevidel. Mne tiež do batu nastrkali nejaké voňavky a cigarety a takéto veci. Takže som proste išiel. No a akurát, že zistili, že ja neviem po portugalsky, vieš? Že s tou políciou by mohlo byť problém. Takže ten majiteľ asi tej spoločnosti ma zobral do svojho pick-upu. Batoh som mal v tom autobuse už.
niekto sa k nemu hlásil iný. Ja som išiel iba s maličkým príručným baťoštekom, čo som si dal k nemu do auta a vyrazil autobus a vyrazil ten pick-up osobný. Policajná hliadka, kontroly, normálne, že akože také zátarasy, autobus odklonený a my sme našťastie prešli, možno nás zastavili, alebo sa niečo opýtali, lebo videli, že nie sú nič naložené, hej, mňa trebalo previesť. Ma normálne previezol a to už bola noc, to bol nočný autobus, lebo to bola fakt diaľka. Takže to už bolo večer, možno mohlo byť 9, 10 hodín, 11 a bolo, fakt som neveril tomu, že sa to podarí, proste ten týpek ma vyhodil niekde na diaľnici v nejakom priekope. Vieš, ako máš také tie odtoky, tak tam som bol za vodidlami schovaný, som tam čupel, on ma tam nechal, odišiel a povedal, tu čakaj, príde po teba ten autobus, kde máš tie veci a tam už budeš pokračovať tých ďalších 10 hodín v tom autobuse až do toho São Paulo. Ja som si hovoril, kámo, to nie je možné, ja to budem do rána, ten autobus ma tu, jak bude vedieť, že som tu, vôbec som nechápal, čo toto, ako takto mali zorganizované, že ma tam prepašovali, že fakt som nechápal. Výhodná cena. Ale ako, stalo to za to? Zážitok mám. Jak to staneš 10 kartonov cigaret? Vždycky momentálne, tak potrebuješ 5 hodín. No. A fakt ako možno za 20,5 hodinu tam prišiel a ten autobus ma aj zastavil, pribrzdil, fakt ledva zastavil tie kolesa, už otvoril, ešte iba spomalil otvoril tie dvere, hej, tak ja som rýchlo vybehol, naskočil som do neho a hneď zrýchlil, lebo ako nebude zastaviť na tej diaľnici alebo dačo. Som nastúpil, tam som mal miesto už, ako to miestečko, čo som mal aj na tom listočku, kde som mal sedieť, tak som si sadol a išiel som do rána. No. Ráno som samozrejme z batohu vyťahol všetky tie veci, čo neboli moje. A už som pokračoval vo svojej tejto. Super. To bolo celkom cool. Takže to bola taká posledná tvoja dostávka? Potom sa to São Paulo, Rio de Janeiro a odtiaľ už som letel domov. Super. To mi to veľmi páči. Takže toto bolo... Toto Všetci bolo cool, no. Môžu pozrieť na Filip Pavlík. Hej, Filip Pavlík z jedným P. Filip Pavlík. Vespa. Alebo už toto. Presne. Toto je tá silná púšť. Toto, no, ako je tam, vidíš, tak tiež som u niekoho pracoval, som bol týždeň, to bolo v Chile vináreň. Vieš, ako, že som im tam, jak sú tie čilské vína, tak som na jednej celkom známej značke, si nepamätám, tak som tam pracoval zase týždeň, vieš, ako za jedlo a nocľah, takže že proste cool. Takže na toto neprehovorím, hej? OK. Tak som si myslel, že sa zdôveríš. Alebo s tým zážitkom, s tým pánom, s tým chlapom. To bolo tiež dobré. Akým chlapom? Ten, čo po tebe šiel. Ako tam išli po mne všetci. To bol najpríťažujúci človek onej Južnej Ameriky. To mal byť ten, jak sa povie, modelka. Modelka, presne. Modelka. Filip Modelka, no. To bol. Predehovali z mesta do mesta. No, takže... Takže si išiel do São Paulo na pešo do... Nie, to už zase stopom nejakým. Hej, do Rio de Janeiro, no a tam som to zakončil. Ja som mal v pláne, že som nevedel, ako mi to vyjde finančne. Takže som ešte zvažoval, že sa zamestnám na nejakej lodnej, na nejakej lodi, ako personál, s tým, že na nejaký turnus, vieš, ako na mesiac, 2, 3, záleží ako tie lode. Sú aj nejaké menšie jachty, ktoré idú rýchlejšie, sú nejaké veľké plavby, ktoré idú pomalšie, že sa zamestnám takto, že aspoň, aby ma dostali na nejakú európsku pôdu, do Portugalska alebo kde, a že odtiaľ to zase už odstupujem na Slovensko. Lenže som mal také šťastie akoby na lacné letenky z Rio de Janeiro cez Londýn do Prahy. Fakt ako neviem, možno 300 eur, 400, asi 300 možno. Fakt, že fakt niekedy som strašne vlastne to prišlo samého. Mal som sliepky na kolenách a všetko, ale... Dobre. Jaký Norvežien, myslím, že to bolo fakt. Takže nakoniec som nemusel rešiť plavu, pretože mi zvýšilo ani na tú rezervu, čo som na začiatku si odložil, tak na to som nemusel šáhnuť vôbec. A ešte si to nesol domov. Ktoré mesto sa ti najviac páčilo z Južnej Ameriky? Alebo kde by si dokázal žiť? Fú,
Ja mám rád mesta, veľké mesta, kde máš veľa možností, kde máš čo robiť. Takže prvé pre mňa bolo, že wow, že Mexico City, ale na život je to možno už príliš moc veľké, ako tam je 20 miliónov ľudí, takže tam je to ako brutál už. Ale asi je pravda, že v tej Brazílii bola tá kriminalita o dosť väčšia, aj v Rio, aj v São Paulo. Ťažko povedať, možno taký... Možno Buenos, no niekde v Argentíne, alebo Chile, Ekvádor možno, no. Alebo tam. Medellín možno, v Kolumbii. Tam sa tam bezpečnejšie. Pablo Escobar už tam není, tak už. Už teraz to mám tento Disneyland. Amici kontrolovať. Aké najzaujímavejšie jedlo si jedol? Ako jedlo, ja milujem jedlo a tam som fakt ako strašne všetko chcel aj ochutnať. Ale je pravda, jak som bol ten Yes-man, tak tam do okolností tam na 2 týždne prišiel jeden kamarát z Prahy. Myslíš, že taký Že čo? Myslíš, že taký No. Takže niečo sme... On prišiel a on vedel o nejakom, že robia tacos z bičích očí. Hej, pamätám, to si mi hral. A samozrejme sa opýtal, či si nedáme, či to skúsim s ním, tak vravím, ako jasné, ja musím. Idem tú teóriu toho Yes-mana teraz, tento celý trip, takže tak poďme na to. No. Takže som mal tacos z bičích očí. Zaujímavé. Bičíkové, ale bičie oči. Bolo to celkom také šťavnaté, ale... Vychlípal si to, hej? To už hneď, ak dali na grill, tak to smrdelo, takže... Čiže po ceste si sa vrátil, keď všetko ochutnal, celé už v Amerike je tvoje okrem Venezuely, keď sa tam tvoje nové plánuješ vrátiť? No, ak tá situácia už bude toto, tak tam určite pôjdem ako... To je v stredu, Budúci týždeň. Budúci týždeň v stredu. Keď sme pozerali tú mapu, môžeme ešte ukázať? Ukážem ti mapu. Ktorú, tuto? No, tu takú farebnú. Tuto? Tuto. Zoom out. Hej. V Kanade si nebol? V Kanade som ešte nebol, nie. A teraz toto som Európu prechádzal. Afrika. A toto modré ešte chcem. Slovensku Afriku, na Slovensku, tomu sa vyhýbam oblúkom, vidíš to. No ešte je tam toho veľa. Tunak mám, počkaj, toto je taká iná. Ešte tento aplikácia, takže 28% sveta mám prejdené, takže toto by som chcel dať na 100. 55 krajinách. To by som chcel dať na 100, no. Máš čo robiť? Mám čo robiť, hej. Som rád, že si prišiel ku mne, lebo Ďakujem za to ešte 4 hodiny normálne na to. No ako asi. Trikrát mi baterka odišla, tak na tretej kamere. Bolo to veľmi zaujímavé rozprávanie, si myslím, že kto to nepozeral, tak podľa mňa oveľa prišiel, alebo ešte oveľa príde. Poď nech si pozrie Filipov Instagram. No. Máš taký YouTube, nemá vec. Nemám, s kamerami odplávala tá. Netflixu si pomáhal natáčať. To mám na IMDb, mám akový profil, kde ťa dávajú tie produkcie do toho, takže tam mám vlastne všetky to. Tamto mám, hej, na IMDb. Dobre, tak si všetci pochydne Filipov Instagram. Že by sme vedeli, ako mal návštevnosť, máš Google Pixel a všetky asi tam zapne nejaké takové všetko. Som veľmi rád, že si prišiel a dúfam, že prídeš aj na budúce, lebo asi sme prešli jednu desatinu. Asi sme to tak iba načali, no mám pocit, keď tak sa mi... Mali by sme si to asi pripraviť po krajinách, alebo nejak tak, že... To by možno bolo lepšie, hej. Co sa stalo v Kostarike. No. A mali by sme začať aj rozprávať potom, že čo sa jedlo v Kostarike. No určite, mňa jedlo zaujíma. Asi by som mal Netflix, vyťahnuť lepšie fotky, hej. Netflixové filmy režimuješ a väčšinou som produkoval také hlúposti, ale nie Netflix. Ja asistent režie, to je skôr taká ako organizačná zložka, vieš, na ten asistent režie skôr zabezpečuje, aby to presne fungovalo. Máš tam 120 členný štáb, tak proste je dôležité, aby tie zložky medzi sebou fungovali, vieš, akože že zase nie je to moc, je to skôr organizačná práca, než tvorivá. Support. To je vážne. To, čo si režisér vymyslí, tak ja musím to tomu zorganizovať, aby sa to stalo, vieš. Takže tak som veľmi rád, že si prišiel.
Ďakujem za pozvanie. Veľa sme toho my nenachycali. Nemal som slova, len som počul otvorené ústa. Tak som sa nejak rozrešil. A Igor tiež nemal čo povedať. Pár desiatok slov. Nevídam často ľudí, takže... Jak som bol medzi ľuďmi, tak som sa potreboval dosť. Presne. Keď stopuješ a sedíš v tých korbách veš kamionov, tak tam moc ľudí nie sú, tam iba ten tovar. Iba svine, alebo jablka pomaranče. Dobre, díky moc. Ja ďakujem a prídem zase teda, keď... Musíš prísť, lebo máme tu také nezodpovedané otázky. Ja nechcem prosiť všetkých ľudí, že by si to subscribovali, alebo dačo robili, nič s tým nerobte. Len to poďte Filipa na Instagrame, nech tam pribudú nejaké lajky, hejty alebo komentáre a vidíme sa na budúce. Viac zaujímavého obsahu na OnlyFans, ne? Založíme. A Masterpass? Ako zbaviť žensku na 3 kliky, uvidíte už čoskoro. Vyzdraví, tajný trik. Copy-paste. Tak čaute. Čau. Dobre. No, Tak sme tu zase. To je zase porod. To je zase ono. Počkaj, ja sa tak... Nedáš tam nejaký obrazok? Svetý. Svetý obrazok mám dať? Aj. Počkaj, tak asi dám tam. To som ja. Lidl aplikáciu tam? Toto som ja. Nie Tesco, Slavo. To je... Vidíš tie brúšaky ešte? Tie hličky tam sa rysovali a tam to skončilo potom. Pri tom rysovaní. Teraz som zvedal, či nahrám, lebo to všetko funguje. Tak uvidíme. To si jediný si dobral vodu. Dobre, no.